Profesor Dumbledore, profesorka McGonagallová. Boli nejaké problémy, Hagrid? Nie, pane. Nezbedník zaspal práve, keď sme leteli nad Bristolom. Skúste ho nezobudiť. Tu je. Albus, naozaj si myslíte, že bude bezpečné nechať ho u tých ľudí? Celý deň som ich pozorovala. Je to najhorší druh muklov, aký poznám. Nepreháňam. Sú to jeho jediní príbuzní. Tento chlapec bude slávny. Nebude jediného dieťaťa, ktoré by nepoznalo jeho meno. Presne tak. Bude lepšie, keď bude vyrastať mimo tohto všetkého. Kým nebude pripravený. Ale no tak, Hagrid. Ver mi, nelúčite sa na veky. Veľa šťastia, Harry Potter.